Moje meno je Dominik. Mám 23 rokov a práve prechádzam najväčšími zmenami vo svojom živote. O 3 mesiace sa idem ženiť. Dal som výpoveď v jednej z najlepšie platených pozícií na Slovensku. Teraz plávam. Neviem, kam mierim a neviem, čo chcem. Mnoho príležitostí, ktoré mám pred sebou, mi spôsobuje úzkosť. Úzkosť z toho, čo ak. Strach z toho, čo bude. Som sám. Som sám, ale nie úplne sám. Každý máme pri sebe aspoň jedného človeka, ktorý nás počúva. Môže to byť kamarát, môže to byť rodič, sused, učiteľ. Všetci máme niekoho. Čo som sa naučil za 3 roky zarábania nadmerného množstva peňazí, je, že ma nerobia šťastným. S novými kúpami prichádzajú len nové starosti. Dom potrebuje vrátnika, garáž za úpratovača. A nemáme čas. Pritom máme čas, len ním mrháme. Obetujeme ho pre nepodstatné veci, aby sme si potom kúpili to, čo nepotrebujeme. Pritom nám život preteká medzi prstami a nevieme, či zajtra neskončí. Každopádne. Ak si došiel až sem, možno tiež hľadáš svoje povolenie, svoju podstatu, svoj dôvod žiť. Je to v poriadku. Život je stále prebiehajúci proces, ktorý nemá cieľ. Mení sa tak, ako sa meníme my. Rozvíja sa. Práve tieto nejasné momenty mi pomohli dať si odstup od každodenného stereotypu. Uvedomiť si, čo robím a vybrať si lepšie plnenie svojich dní. Zatiaľ to nemám. Zatiaľ tam nie som, aby som všetkému rozumel a chápal. A je to v poriadku. Ako som spomenul vyššie, je to proces. Skúsme si ho teda užiť. Konec.